Kruh sa uzatvára. Ja vám radím, prestaňte písať. Páchatelia začínajú robiť chyby. Ty si myslíš, že to ide od Woznera? Vy ste ma hodili cez palubu. Nezastavia sa... Woznerovi komplet uletel niekto. ...ani pred najhorším zločinom. Nášho pána niekto zavraždil. Ale vražda novinára... Musíme urobiť maximum, aby sme zistili, kto tu vraždil. ...bola poslednou kvapkou. Stojte! Tak teraz sa začnú diať veci. A spravodlivosť... Veľmi pôsobivé. Hlavne je to tvoj koniec. ...už konečne nebude slepá. Začínam akciu. Prichádza... Udávaš nás? Ja nikoho neudávam, prestaň. Nikto ti neverí. Finálna séria... Čo si myslíš, že máš kule? Že sa s teba pozeriem? Výnimočného seriálu... Keby som ich nezastavila, tak ho zabijem. A všetko zlé je za sklom. Spíme a mraz dýcha na okná. Zatýkam vás pre podozrenie zo spáchania trestného činu vraždy. Za sklom. Od 1. októbra na Jojke.